Pozri, láska. Betka, opatrne s tým belgickým gigantom, vieš, ako rýchlo sa množia? To nie je žiadny gigant, ale roztomilý medvedík. Zavri. Keby aspoň dvíjali dosku. Ja už viem, čo s nimi spravím. Ježišmária, čo? Prenecháme im to tu a postavíme si z rúk. Získajte nové bývanie. S našim hyposporiacím kontom si môžete znížiť úroky až na 0. Fiobanka. Pre všetky pozemské radosti. Fio. A, tu ste. Jedzte veľa mrkvy, je dobrá na oči. Aspoň tak sa hovorí. Ale ja vám poviem, čo je ešte dobré. Naše videá, tak si ich pozrite a prihláste sa do nášho kanála. To ešte len budete vyvalovať bulvy. Mrkva.